skutočný 13. dôchodok sa po rokoch konečne a definitívne stáva realitou. Chcem, aby si seniori tento moment zapamätali z dvoch dôvodov. Po prvé, že to bola strana hlas sociálna demokracia, ale aj celá vládna koalícia, ktorá dala takýto predvolebný slub seniorom a zároveň sa zaviazala v programovom vyhlásení 13. dôchodok v tejto podobe prijať. To znamená, že plníme jeden zo svojich hlavných predvolebných sľubov a jeden zo svojich hlavných záväzkov v programom vyhlásení vlády. A po druhé, chcem seniorom povedať, aby si tento moment zapamätali aj preto, lebo 13. dôchodok v tejto podobe nemusí byť samozrejmosťou. Vieme veľmi dobre, že už v minulosti bol 13. dôchodok v takomto nastavení prijatý, ale predchádzajúca karnitúra ho v rozpore so svojimi predvolebnými sľubmi zrušila. V minulosti mal 13. dôchodok viaceré podoby. Bol v podobe vianočného príspevku, potom v podobe sociálnej dávky, viackrát sa menil a ako som povedal, dokonca bol zrušený. Tentokrát už ide ale o skutočný 13. dôchodok. 13. dôchodok bude poprvýkrát dôchodkovou dávkou a bude stanovený ako priemerný dôchodok za predchádzajúci rok. Teda 13. dôchodok bude vyplácaný vo výške priemerného dôchodku za predchádzajúci rok. Priemerný dôchodok ako kritérium sme zvolili kvôli tomu, aby sme v 13. dôchodku kombinovali zásluhovosť aj solidaritu. Pretože v takomto prípade rovnakú sumu dostanú aj seniory s nižšími príjmami, ale aj s tými vyššími príjmami. Považovali by sme za nesolidárne, pokiaľ by sme 13. dôchodok stanovili vo výške riadných dôchodkov, lebo v takomto prípade by tí dôchodcovia s nižšími dôchodkami mali opäť ten 13. dôchodok nižší a naopak tí dôchodcovia s vyššími príjmami by mali opäť ten 13. dôchodok vyšší. Takto je to podľa nás spravodlivé, rovnaká suma pre všetkých dôchodcov bez ohľadu na ich príjem. V tomto roku... Teda dostanú starobní dôchodcovia 13. dôchodok presne vo výške 606,30 eur a rovnako aj ďalší poberatelia iných druhov dôchodkov dostanú svoj 13. dôchodok vo výške priemerného ročného dôchodku za predchádzajúci rok, s tým ale, že tento 13. dôchodok nesmie klesnúť pod sumu 300 eur. Preto pod sumu 300 eur, lebo doteraz bola tá, bol ten 13. dôchodok, respektíve tá sociálna dávka, aby sme boli presnejší, nastavený tak, že jeho maximum bola hranica 300 eur. V prípade troch kategórií by mohlo dôjsť v prípade použitia kritéria priemerného dôchodku k poklesu pod túto hranicu, preto sme do zákona dali poistku, aby to nekleslo pod hranicu 300 eur. Ešte dve dôležité veci. Prvá, že 13. dôchodok dostanú aj bývalí príslušníci bezpečnostných zborov. A tá druhá, vyhoveli sme aj združeniam, ktoré zastrešujú invalidných seniorov a to tak, že tí poberatelia invalidného dôchodku, ktorí už dosiahli dôchodkový vek, dostanú 13. dôchodok vo výške 606,30 eur, teda podobne ako starobní dôchodcovia. Tá druhá vec... Vláda bude môcť počas roka svojim nariadením kedykoľvek vyplatiť skôr určitú časť toho 13. dôchodku v prípade, že to bude nevyhnutné. Na záver mi dovolte veľmi pekne poďakovať všetkým poslancom, ktorí podporili tento zákon, novelu zákona o sociálnom poistení, ale zjednodušene povedané zákon o 13. dôchodku. Chcem veľmi pekne poďakovať našim koaličným partnerom na čele s pánom Andrejom Dankom teda SNS na čele s Andrejom Dankom, samozrejme strane Smer, Slovenská sociálna demokracia, ktorú tu teraz reprezentuje predseda poslaneckého klubu a bývalý minister pán Jan Richter, ale samozrejme ten odkaz letí aj do Bruselu za pánom Robertom Ficom. Ukazuje sa, že vládna koalícia funguje, zákony a najmä dôležité zákony prechádzajú, ja sa tomu veľmi teším. Ale chcem samozrejme poďakovať aj opozičným poslancom, pretože dobre viete, že tento zákon získal ústavnú väčšinu, podporilo ho 104 poslancov. Ja chcem teda poďakovať aj poslancom z hnutia KDH a Slovensko, ktoré, ktorí napokon napriek burlivej rozprave pridali svoje hlasy a tým pádom tento zákon získal takúto peknú ústavnú väčšinu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.